OK. Čaute ľudia, vítajte u mojom po dlhom čase v mojom novom videu, kde budem hrať s mojím dobrým kamarátom Kingu za tom Dead Rails. Prepáčte, že som tak dlho nenatáčal, proste mi nefungoval Mobizen z nejakého dôvodu kvôli tomu, že som dostal nový mobil. OK, viem, že to znie divne, ale je to tak. A síce keď sú teraz letné prázdniny, budem robiť daily content, aby som si mohol vrátiť už konečne to, čo mi tak dlho trvalo. Síce viem, že počas času som niekedy natočil nejakú shortu, ale tá sa mi dala, bo tu nenatáčam cez Mobizen, tu iba normálne cez normálne YouTube. Len videa potrebujem, aby som mal normálne Mobizen. OK, a dnešným cieľom, čo sa budeme s mojím kamarátom Kingu za tom bude snažiť, je aspoň sa dostať do polovice. OK. Dám vám vedieť, kedy by sme boli náhodou niekde. Že dobre, ako Stillwater Prison, čo je toto nová mapa, alebo čo to je, OK. Proste, ja som teraz tu na vlaku, ako minigun zo spredu, so Mauserom a shotgunom. OK, ľudia, neviem, či o tom viete, ale môžete použiť stoličku ako tu, že ju veľdnete tu. Keď pôjdete na ňu, môžete sa tu ľahko dostať. OK, dobre, ideme ďalej. Sme teraz zabili werewolfa. OK, ľudia, teraz sme dorazili do towny. Za ten čas to dávame v pohode. I tak či tak to raidneme bez problému. Pane Bože, sa niekedy môžete posrať, keď vás napadnú. Bože, však mám Mauser. OK, dávam vám vedieť, keď budeme ďalej. OK, ľudia, teraz z nejakého dôvodu mám taký veľký speed boost, no už to prestalo. A ešte som A ešte som vyplnil quest, kde som musel dostať 1000 damage z hociakého sourceu. Čo je OK, ako free bondy. To je dobré. OK, dávam vám vedieť ďalej, keď budeme. A ešte ľudia, keď chcete použiť ten teleportačný glitch, môžete ho aj tu dať hore na strop. A keď si doňho sadnete, no tak vidíte automaticky vonku. Čo je docela dobré na to, že niekedy, že môžete si úplne dať tu celý armor a ešte použiť fotoaparát a vidieť stále, keď ste v celej ako keby bubline. OK, dám vám vedieť ďalej. Prvá fortreska. OK, už prestanem. Ideme predať všetko, čo máme. Všetko, čo sme nalútili. Dám vám vedieť, že koľko z toho bude money, bo sa mi zdá, že bude dosť. OK, ľudia. Z toho všetkého, čo sme tu mali a sme to všetko predali, všetky peniaze, čo vyšli, je $505. Čo? Z tej malej towny $505? Dobre. Ako ešte tam bol bonusný bundle, no to čo chcem. OK, dávam vám vedieť ďalej. OK, už teraz vyrážame z prvej fortresky. Škoda, že tam neboli žiadne bariéry ako sheet metal. Iba tam barbed wire, ale ten sa mi teraz nechcel kupovať, iba jeden tu som nakúpil. A máme ešte koníka. Nice. Oh, Fort Constitution. Výborne, ideme raidovať. OK, ideme na to. Dúfam, že King už nezomre. Ako mám síce ešte bandáže, ale proste nechcel žiadnu zbraň. Síce si kúpil dačo, ale neviem čo. Dúfam, že prežije. Držím palce. Tak nič, bolo to moja vina za to, že sme zomreli. Tak nič. Ideme od začiatku. Alebo budeme šetriť na ďalšie video.
Viete čo, pre vás to urobím, pôjdem ešte raz, za to ešte dlho som že som dlho netočil. Už si tak koktáme, debil. OK, dorazili sme už v towne. A keby ste náhodou chceli vedieť, používam teraz Survivalista. Proste mám rád kvôli tomu extra damageu, ale nemám to rád, keď ma stále zombici otravujú. No, to by som mal hovoriť Kingu Zetovi, bo on je proste naplnený tými. Teraz čo idú po mňa. OK, pozbieram dojakých a dám do peca. Vidíme sa o chvíľku. OK ľudia, teraz sme boli vo Stillwater Prison, ale už máme dosť. Takže budeme sa vidieť v ďalšom videu. A v ďalšom videu síce to nebude so Kingu Zetom, ale bude to niečo dobré. No, čo dosť youtuberov už urobilo. Takže vidíme sa na budúce.